a domoviny Enožer a Otkovce z príležitosti otvorenia remeselných dielní. Dovoľte srdečne privítať poslankyňu Národnej rady a viceprimátorku pani Grečkovú, primátora mesta Spišská Nová Ves, poslancov mestského zastupiteľstva, poslancov vyšľadovaného celku, rejiteľov domov sociálnych služieb od Batizovec cez Spišskú Novú Ves, cez Spišské Podhradie, Spišský štvrtok, Spišskú Novú Ves a v podstate ostatní všetkých, ktorí tu sa zúčastnili zamestnancov mestského úradu, ostatných hostí. Dnes otvárame z toho titulu, že pondelok bol Medzinárodný deň vďačnosti a vlastne z toho dôvodu, že ten deň vďačnosti je za to, aby sme nejakým spôsobom poďakovali za to, že to priestory boli nám umožnené domovom sociálnych služieb vytvoriť taký priestor pre našich klientov, takže týmto chcem verejne poďakovať všetkým poslancom mestského zastupiteľstva, že schválili nám ten projekt vedeniu mesta, že bolo ústretové a že môžeme dneska druhú časť otvárať. Otvárame vlastne druhú etapu remeselného dvora. Prvá etapa bola roku 2011, v decembri pán primátor, pani viceprimátorka otvárali túto dielňu, ktorá je v prvej časti. Teraz túto dielňu už nazývame predajňu suvenírov, ktoré vyrobia klienti postihnutým z viacerých zariadení. A tá časť druhá, ktorá je vlastne tá druhá etapa projektu remeselného dvora, vlastne bude dnes otvorená. Tento priestor sa skladá z dvoch častí. V jednej časti ľavo uvidíte okrúhly Artušov stôl. Táto bude slúžiť časť ako galéria netradičných umení pre klientov s mentálnym postihnutím, ale aj pre ostatných občanov. Znamená, že teraz je tá výstava nášho klienta Váška Vystupať, ktorý tam maľuje. A sú tam vlastne samorosty, ktoré som si dovolil na úvod dať svoje samorasty.
S tým, že vlastne ďalšia výstava, ktorá bude plánovaná, budú výšivky z ostatných domov sociálnych služieb a plus budú čipkári, ľudoví umelci, ktorí vystavia tieto svoje veci. Znamená, že ide o stieranie bariér, aby vlastne aj naši klienti videli, že tiež sú, by som povedal, umelci, že vedia niečo vytvoriť a samozrejme, že občianská spoločnosť, ľudia by videli, že také niečo sa tu tvorí. V druhej časti bude tá klasická remeselná dielňa, kde budeme mať vlastne striedať, budú jednotlivé zariadenia, budú chodiť vyrábať suveníry, ktoré ten suvenír, keď vyrobia, dajú do predajne a v podstate môže ísť ďalej, putovať turistom a môžu si kúpiť na pamiatku. To znamená, že táto časť remeselnej dielne bude slúžiť nielen pre klientov s mentálnym postihnutím, bude slúžiť aj občanom so zdravotným postihnutím, ale aj ostatným občanom, seniorom, ktorí budú môcť prísť vyskúšať svoje zručnosti. Bude tu kruh na hlinu, začiarsky kruh, ktorý v podstate môžu svoju motoriku dokázať, ukázať a naučiť sa niečo, ale budú ostatné podujete, ktoré chceme organizovať. Posledná etapa toho tu celého zameru je vlastne ukončenie, niekedy, keď sa podarí pozvať finančné prostriedky, tretia etapa remeselného dvora vlastne týchto priestorov po samozrejme odvodnení, nejakej dlážbe, nejakého malej tribúnky, také amfička. V podstate by sme mali toto uzavrieť, znamená, že boli by tu stoly jednak na občerstvení z reštaurácií, ale jednak budú aj remeselné stoly, kde vlastne budeme znova poriadať raz mesačne taký deň remesla, že ľudoví remeselníci ukážu vlastne príklad, jak sú teraz na trhu remesiel, príklad výroba šindlov a budú ostatní, ktorí to robia, vlastne sa môžu nejakým spôsobom pozrieť si, osvojiť si to remeslo a ho ďalej rozvinúť. V závere chcem poďakovať sponzorom, ktorí vlastne prispeli k tomu, že vlastne môžeme otvárať predovšetkým Enkobelu, Spišská Nové, Lesom mesta, Dominu, Sezu Krompa a v stredodmornej škole na Markušovskej ulici chlapcom, ktorí vlastne pôjde otrkali tieto priestory, aby sme mohli nejak to ukončiť. Týmto vlastne považujem tú remeselnú dielňu otvorenú. Chcem poprosiť pána primátora, pani poslankyňa Národnej rady, pána primátora, aby strihli pásku symbolicky, lebo keď v roku 2001 strihli tú pásku na tej predajni, sa, musím povedať, sa nám dári. Takže verím, že aj mne táto dielňa vašim strihnutím určite napomôže rozvoju týchto aktivít, ktoré plánujeme. Takže nech sa páči. Necháme si mašličku. Máš tu všeľa. Menšia tu všeľa. Ďakujem pekne. Pozývam vás na obhliadku. Pravý časť je také malé občerstvenie, náš slovenský kaviár, ktorý chceme si opäť patentovať. Je to pred so šmalcom, takže nič také neočakávajte mimoriadne. A je také malé postenie, čaša vína, takže nech sa páči. Máš zase nejaký pekný samoraz, ten, čo si ty najkrajší si kúpila, peňaženky sme vzali. Ježiš, to je krásne. Tam televízor, to sú tie staré veci, jak sme to prerábali. No tu je vlastne tá prvá časť, ten Artušov stôl vlastne. Odipali a nechali sme v voľnom stave. Dole sme dali podlahu, sme trošku veľkosť odzdušnili vlastne po boku tieto svoje kabienky, že to prezdušňuje všetko. Ja tak, výborne. Že to aj čajovňa? No to bude, povedať, že to bude slúžiť, keď budú tie výstavy, vlastne bude to slúžiť ako aj čajovňa. My máme asi 7 druhov hodkovca, pestujeme bylinky, vlastne tu chceme každý ponúknuť čaj zadarmo, keď príde na výstavu, môže si sadnúť vedľa tu na stoličku. To už otázka, keď raz do vďačnosti dačo, tak sa toto nebudeme zlostiť, takže je to vlastne atrakcia i v rámci, by som povedal, takého združenia sociálneho turizmu, kde robíme aktivity, lebo toto, čo sme urobili, napríklad navštieva Hodkoviec parku za tento rok, ešte sezóna vlastne nekončí, sme mali 700 navštevníkov.
A sme na ľudovskej strane, keď sa mi toto vlastne napovedať, že ľudia aj prídu tu a tieto veci zvľadnú. Že by si nás nepustil slovo, ale ja myslím si, že asi budem hovoriť za všetkých, že chceme ti poďakovať, že sa venuješ tejto práci a tejto činnosti, že spájaš ľudí, ktorí chcú ľuďom, ktorí to najviac potrebujú, pomôcť a že vlastne nejak stieraš tú hranicu medzi nami a ako ty hovoríš, že títo ľudia sú možno iní, ale sú tu medzi nami a toto je naozaj veľmi, veľmi pekný moment, keď sa všetci môžu zamyslieť, že môžeme byť radi, že všetky naše starosti, ktoré máme, sú v porovnaní s tými starostiami, s ktorými dennodenne bojujú títo ľudia, veľmi, veľmi malé. Takže ja verím, že hovorím za všetkých, že naozaj ďakujeme, že vynakladáš dlhé roky toľko síl a toľko energie v prospech týchto ľudí. Ďakujem. Tu teraz vidíte obrazy toho nášho klienta, ktorý vedľa maluje. Sú to vlastne jeho námety, jeho výtvory, jeho predstavivosť, jeho farby nakoniec, že sa v nej miešame do týchto farieb. A tie samorasty, to je môj koníček v podstate a tak vlastne uvádzam, že tak budú ďalšie výstavy. Pôjde ľudový remeselník, alebo plánujeme aj potom, keď bude v obdobie, ma oslovili viacerí zberatelia, ktorí majú v všelijakých krabicách podkladané veci, čem fajky a tak ďalej, takže chceme vlastne umožniť aj také výstavy, že vystavia svoje zbierky tu, že v podstate, že by ľudia sa potešili, videli. Takže verím, že postupne, keď skončíme tú tretiu etapu, keď to bude sa ťažko rodiť, jeden problém sú financový, problém je prevádzka vedľa, zásobovania a tak ďalej, takže je to také trošku, prusíme hrany, aby sme to vlastne zrealizovali, aby bola spokojnosť z jednej druhej strany. Takže nech sa páči, poďte vedľa. Toto je Artušov stôl, len nevíš, nám ten strop sme trošku chceli pre istotu spevniť, takže Artušov stôl je vlastne okrúhly a bez nejakých tých súviek, no ale toto je výhodné, že vlastne môžu tu sedieť aj normálne ako klienti robiť, ale môže sa aj vystaviť. Tieto dosky, väčšinou tých dosky, tu je od nás rázovkové stromy, ktoré padli, sme dali porezať, toto je minimálne 200 rokov staré drevo, ktoré spadlo sme dali porezať a sme to vlastne vysušili a teraz to sme nejakým spôsobom sa to podarilo urobiť ten stôl. Obrazy môžete tiež kúpiť, čo robíme. Môžete nám v krátkosti a v podstate povedať teda hlavne našim divákom, čo vlastne ste otvorili dneska. Dneska sme tu remeselnú dielňu pre mentálne a zdravotne postihnutí, ale pre ostatné do tej dielni prísť a vyskúšať svoje majstrovstvo. Tento priestor sa skladá z dvoch častí. V prvej časti bude galéria netradičná mení, kde budeme vyslovať výrobky našich klientov, ale aj ľudových remeselníkov, tak stierať bariéry. V druhej časti je to dielni klasická remesná dielňa, kde budú klienti z viacerých zariadení a budú vyrábať suveníry a potom dávať predajne ponúkať na predaj. Je to vlastne druhá etapa projektu remesleného dvora, vlastne prvú etapu chceme dokončiť celý dvor urobiť tak, aby vlastne, keď pôjde to nejaký občan v podstate, aby sa cítil v takom príjemnom prostredí, aby mal vlastne pocit, že vidí práce klientov, ľudí, ktorí sú koníčkári, rôzne zberateľe a tak, takú symbiózu mentálne zdravotne postihnutí a majoritných spoločnosti a spoločnosti tomto bariéru. Kedy je časový horizont vytvorenia tej celej dielni, ktorá bude pochádať aj nástrojov? Pred toho roku vlastne prvého mesiaca už stiahuje Veričanský klub a ostatné na rady, ktoré máme pripravené na predajní a vlastne už v tomto mesiaci, oktobri, už musíme prvého mesiaca začneme s aktivitami. Takže nech sa páči.